Čo? Badiera vysáčok. Kurva, furt skáče na to televízia. Letí ten bubon a... To sa aj sám zo sebu vypráva. Letí ten bubon do toho. Takú telemark, pozerá. Hej. No. Rozdýcha tu. Také pekné večko. Ričku poškladal. Či sa neposral. Dá pokyn trénerovi. Koriguje vzduch. Môže, aké večko, ty kokos. Korigoval vzduch. Hlavne mazal záťaž. Hej, a? O? Dopad, to je dopad. No, jak krčí to chod. No, A už je hore, pozri, záčok už na dohodne ho zmarí. na flaši Isostar. Alebo Powerade. Čo je tu pod nami? Aha. A do dna. Dobre prijebal. To je, že taký mu, že to odchutí, nie od smedu. Už pristal asi. Lasičky radšej idú okolo a... Znala z ní nejde. A už sa dívajú aj oni. Noví fanúšikovia. Vybavam to auto, okolo. Za chvíľu je na YouTube. A Kurva. Počkaj, teraz No. Na jednej to pekne zvládne. To už breakdance zase. Počkaj, teraz išiel do rozbícha žedla. Napraviť gate. Zajde vyšťať. A už zase letí. Letí na lyži. Všetkého Harachová. Aha, spozorovalo, ne? Ticho, ty kokot. Tam tu schovávajú, ne? Dobedne pred ním. Aha, teraz pôjde ťažký záklon pre fľašu. Počkaj, ale obidve náraz, to sa mi nepodarí. No, teraz... No, ty kokot, to je... On musel byť skokan. Teraz premýšľam, dohaduje sa na zo sebou taktiku, jak zdvihnúť obidve naraz. Čo si komunikuje? Udržiava... Aha, zachytil nás. Baha. Si da nebuď tú kameru ako kozu. A čo ty kokeček? No, policiu. Kamerujeme. To príde hore, nie? To má cigarety, nie? Určite. Nejsú. No nemusí pýtať, čo je tak pozná. Hodinky má. Popisky to máš rozdiel. Tam asi nakreslené. Každú hodinku si čierku spraví. A teraz to príde. Pekne. Tak toto je ešte dobré, ale stávanie je horšie. No, aha. Nejde, to sa spraví. Nie, nechoď preč. Zase odraz. Náber na prírodu. Lukáš!
Vítaj. Rybovrach. Co pôjdeš do Tatlandy? Ej kurwa, pôjdeš ty. Čo chceš? Som zajtra chce robiť nejaký vôbec. No, a ideme. Dá sa na obchod. Dobre, tu čo chodí. Nie, no. Čo má hovoriť on? Aha, pozor, už odchádza. Počkaj, kde si? O, čo to? Neviem, na čo bere ten sudák. Ja do zberu, nie? Večer príde niekto. Tu dám na ňo. Hej? No. A teraz zleží vedľa sudáka. Hej, dáva. Kurva, ešte mám 20 minút videa. Baterka mi nevydrží. Čo to sú strihnuté strávu? Zranenie. Chcete mu krv? Teraz sa skúva do toho suda. Čo to smeješ? Co sa stalo? Čo má slúchatka? No. Jo. Bacha, jasa. A čo to za piču? Chce byť v telke. Zranenie, je tam zranenie. Asi. Tak to postaví. No, už stojí. Teraz bude problém naložiť súd. Ideme mu pomôcť? No, on to išiel vyložiť a ešte sa zjebal? Tak, pomaličku si lahol. No, to som zjebal? No, takú... Si to nebol, vtedy on stál a dozadu proste neodpadol. No. A teraz sa opaluje? Teraz chceli naložiť súd, ale ako si to zdal. Bol ale pred chvíľou na druhej strane toho súda, nie? Tak bol, chcel ho že vykopúvať hore, ale potom si takto lahol. Nech sa vyspí a potom si vypraží a pôjde dobre. A pozri ho. Môj.
Toto má to video 15 minút.